Toto je MacBook Neo, najlacnejší MacBook, ktorý kedy Apple predstavil. Základná verzia totižto stojí len 699 eur, alebo 16 990 korún českých. Apple sa do neho rozhodol dať čip z iPhoneu, a teda je tu len 8 GB rámky, Apple úplne odstránil MagSafe na nabíjanie, nie je tu ani Thunderbolt port, ani Touch ID a klávesnica nie je ani podsvietená. Na čo vôbec je dobrý takýto MacBook? A pre koho tento MacBook Apple vyrobil? Čau, ja som Hejtech a spolu sa dnes pozrieme na prekvapenie od Apple a prečo MacBook Neo podľa môjho názoru dáva zmysel pre veľa ľudí. V tomto videu ti ukážem filozofiu MacBooku Neo a prečo som jeho veľkým fanúšikom. Poďme sa v prvom rade pozrieť na dizajn a vonkajšok tohto notebooku predtým, než skočíme na jeho vnútro. To, čo ma prekvapilo veľmi milo, je fakt, že MacBook Neo nepodvádza v materiáloch. Tak ako aj drahšie MacBooky, je vyrobený z hliníka. To mu dodáva veľmi prémiový pocit pri každodennom používaní. Niečo, čo vo Windows laptopoch len tak neuvidíš. Hliník jednoducho nevrže, neprehýba sa ako plasty v konkurencii a MacBook Neo je tak predurčený vydržať dlhé roky používania. Nehovoriac o objektívnej kráse tohto notebooku, je fakt pekný a Apple ho vydal vo veľmi pekných farbách. Klávesnica, aj keď nie je podsvietená, ani tu sa nepodvádzalo a je to klasická Magic Keyboard, na ktorej sa píše fakt veľmi príjemne. Takisto tu v základe nie je ani senzor na otlačky prstov. Ak si ale upgradeneš úložisko z 256 na 512 GB, tak dostaneš aj Touch ID senzor, čo je super. Ďalej tu máme skvelý trackpad, jedna z najlepších vecí, ktoré kedy Apple priniesol. Tu sa žiaden Windows laptop na MacBooky nechytá, to mi musia priznať aj Windowsáci. MacBook Neo má veľký trackpad, ktorý podporuje klasické gesta. Je veľmi citlivý a presný, niečo, čo Windows laptopy stále nemajú úplne v štandarde a už vôbec nie v tejto cenovej kategórii. Trackpad MacBooku Neo ale nie je Force Touch a reálne sa prehýba. Tu Apple ušetril nejaké peniaze, ale stále je to skvelý trackpad, aj keď nie je 100%. Poďme sa pozrieť na porty. Tu Apple trochu šetril. Sú tu teda dva USB-C porty. Jeden s rýchlosťou USB 3 a druhý s rýchlosťou USB 2. Nič moc. Škoda toho MagSafe nabíjania. Ďalej je tu ešte 3,5 mm jack na pripojenie slúchadiel alebo mikrofónu a dva reproduktory, ktoré smerujú do strán. Inak nehrajú vôbec zle, ale samozrejme nie je to nič, z čoho by som odpadol. Displej je ďalším milým prekvapením. Apple tu dal 13-palcový panel. Ten má slušné rozlíšenie 2408 na 1506. A teda text alebo rôzne detaily sú tu naozaj krásne ostré a farby sú takisto veľmi pekné. Displej má svietivosť 500 nitov, čo je slušné na túto kategóriu, ale na priamom slnku bude čitateľnosť samozrejme slabá. Bežné budget notebooky s Windowsom majú kľudne len 300 nitov svietivosti. Samozrejme v tejto drahšej kategórii 600-700 eur nájdeš aj notebooky s oveľa svietivejšími displejmi. No a poďme sa teda pobaviť aj o vnútrajšku tohto nového MacBooku Neo. Je tu v histórii prvýkrát použitý čip z iPhoneu. Konkrétne je to čip A18 Pro, ktorý bol použitý v iPhone 16 Pro. Tento čip je v benchmarkoch výkonný asi ako M1 čip, čo vôbec nie je zlý výkon a naviac týmto čipom získavaš skvelú spotrebu na baterku a nízke teploty. Čip je spárovaný s 8 GB rámky, to úprimne v dnešnej dobe už nie je veľa, ale macOS má skvelý systém manažment a teda si vie poradiť celkom šikovne aj s málom. Čo všetko tento MacBook s tak slabým hardverom teda zvláda? Prekvapivo to vôbec nie je tak zlé, ale nečakaj, samozrejme, že tu budeš schopný komfortne bežať zložité profesionálne aplikácie alebo najmodernejšie hry. Aj keď si MacBook v poriadku poradí s bežným strihom 4K videa, čo nie je málo, tak ale nemôžeš očakávať, že toto je MacBook pre niekoho, kto sa živí strihom videí. Alebo, že je to MacBook pre niekoho, kto hrá hry. Celkovo, samozrejme, žiaden Mac nie je na hry, ale skôr na prácu, ale otestoval som aj hry. Ako napríklad Sims 4 alebo League of Legends, ktoré mi fungovali bez problémov nad 60 fps, čo vôbec nie je zlé. Teda pozor, ten výkon tu je, ale samozrejme nečakaj, že budeš renderovať zložité 3D animácie v Blenderi alebo hrať GTA 6. Tak pre koho teda je tento MacBook vhodný? Pre bežného, nenáročného používateľa, pre študentov, jednoducho pre ľudí, ktorí nemajú nároky na profesionálne použitie. MacBook Neo je skvelý na bežnú kancelárskú prácu, surfovanie po internete, písanie mailov a vybavovanie vecí. Aplikácie ako Excel, Word alebo vytváranie prezentácií, Notion, Slack alebo Discord tu budú bežať bez problémov. No a v dnešnej dobe AI je veľakrát hardware nepotrebný. Aplikácia bežia v cloude a ty sa tak vystačíš aj s málom. Nie je problém rozbehnúť ani
Photoshop alebo Final Cut, ak z času na čas potrebuješ niečo vytvoriť. Naviac, toto je vstupenka do macOS systému, na ktorý ja osobne nedám dopustiť. Ak máš napríklad iPhone, tak vieš s týmto MacBookom pracovať ešte produktívnejšie. Okamžite vieš medzi zariadeniami kopírovať text, posielať rýchlo a jednoducho fotky alebo videá a jednoducho funguješ v magickom ekosystéme, ktorý je stavaný na produktivitu. No a netreba zabúdať ani na jednu z najsilnejších zbraní MacBookov, a to je batéria. Oproti Windows notebookom je to vždy šok, koľko vedia MacBooky vydržať na jedno nabitie. MacBook Neo má uvádzanú výdrž batérie 16 hodín. To samozrejme nedosiahneš úplne v bežných podmienkach, ale pri bežnom kancelárskom používaní sa v pohode dostaneš na 10 hodín, čo je veľmi príjemné. Notebook tak môžeš so sebou nosiť v taške a nemusíš konštantne myslieť, či tam, kde ideš pracovať, je práve elektrická zásuvka. Skvelé, ak napríklad pracuješ na cestách, alebo v kaviarni, alebo keď študuješ v knižnici. Samozrejme veľmi príjemná je aj tichosť MacBooku Neo. Nie sú tu žiadne ventilátory a MacBook s iPhoneovým čipom tak má výhodu, že sa nezahrieva nejak extrémne a môžeš tak v tichosti pracovať. Ak nie si profesionál, tak MacBook Neo môže byť pre teba skvelým nástrojom na prácu alebo učenie. Dostávaš kvalitne zostrojený, pekný a nie úplne najmenej výkonný stroj na bežnú prácu za rozumnú cenu. Ak teda váhaš, tak určite stojí za toho vyskúšať. V dnešnej dobe máš možnosť zariadenie bezplatne vrátiť do 14 dní od kúpy bez udania dôvodu v online obchodoch. Vyskúšaj si na ňom svoj dennodenný workflow a posúď sám, či ti to stačí. Možno budeš nakoniec prekvapený, čo všetko dokáže najlacnejší MacBook od Apple. Ďakujem za zhľadnutie tohto videa. Ak chceš, zanechaj odber pre viac podobných videí a podpor ma lajkom a nejakým pekným komentom, keď už si došiel až sem. Čau a vidíme sa pri ďalšom videu.